Takže čaute ľudia, a dnes ťaháme na tomto serveri Trenent a ideme na to. Je tu parkour, aby ste sa nehodili v rekonstrukcii, nie bla bla bla. Spawn. Viem, vy zbudište, ale do prdele. No, ja som sa dostal. Ja neviem skočiť toto. Hotovo. Hop. No konečne. To čo? To mám skočiť? Ja už nechcem. Už som tu pol hodinu. Jo, mám to. Tak druhá stage. Ježišimaria. Tak dokončíme celú túto parcelu. Pravidla. Hej, stoj tu, pozri si cedulky. Otázka, kto vytvoril Minecraft? Karel III, určite. David má 15. Je Minecraft dobrá? Áno. A možno. Co má uvieť všetci na kanále Mini David? Nic. Ej. To mám odkiaľ vedieť? Nie. To je server. Ktorý server? Neviem, asi Trenent. Ktorý server? To vlastne ten... Videl asi. Nice. OK, čus.